Momentálne sa nachádzame v našej vnútornej ubikácii mediera svetlohrbtého. My tu konkrétne máme nášho samčeka Bertíka. Sme ako jediní na Slovensku, ktorí vlastne sa môžeme popíšiť tým, že chováme tieto mediare. Bertík prišiel k nám z Českej republiky, ešte taký bojazlivejší a má takú oveľa miernejšiu povahu. Samozrejme chováme tu aj s ním našu samičku Aničku. Obe vlastne pochádzajú z rovnakej zoologickej záhrady. No a vlastne my tu aj s týmito našimi mediarmi prevádzame rôzne tréningy, aby sme ich vedeli teda navyknúť na rôzne veterinárne úkony. Celkovo mediare nie sú len výlučne mäsožravce, sú to v skutočnosti všežravce, takže ako aj hovorí ich názov, tak oni veľmi obľubujú aj medík. Vlastne my sa ich snažíme motivovať mať aj nejaké tie iné zložky stravy, takže ich krmíme kľudne nejakou tou zeleninkou, aj hmyzom. Samozrejme, tú zeleninku u nás až tak nemusia, ale keď ju teda tým medom potreme, tak si ju veľmi radi dajú. No a okrem toho samozrejme im dávame takéto pamlsky, aby sme ich vedeli motivovať. Tieto pamlsky používame presne pri týchto našich tréningoch u nich. A samozrejme aj hlavne u Bertíka, ktorý je taký trošičku plachší. Sice mediar má povesť najnebojacnejšieho zvieraťa, ale všade sa teda vyskytnú nejaké výnimky, aj my tu takú jednu máme.